Dámy a páni, chodte dievčatá, vítam vás u videa z Anime Festu, ale tak trošku sa stala menšia chyba zatiaľ. Máme trošku problém s rendrovaním a celé video sa mi nedalo vyrendrovať. Takže preto tu mám záznam z toho, jak som nakrútil proste v OBS-ku som nakrútil to video. Bude to vo strašnej kvalite, ale už nemôžem zdržovať ďalej to video z Anime Festu, takže bohužiaľ toto je jediný spôsob zatiaľ, aký máme. Nebojte sa, to video bude v perfektnej kvalite, len teraz na to už fakt není čas, pretože musím robiť platinovať Bloodborne. Takže užívajte si za 3, 2, 1, teraz! Anime Fest. Anime Fest je akcia, na ktorú chodím každý rok. Toto je za to technicky môj tretí rok na Anime Feste. A keďže tento rok som na Anime Feste nazbieral strašne veľa footage, tak som sa rozhodol spraviť vlastne také celé video, čo som bol 2 dni tentokrát na Anime Feste. Síce som už neišiel na tie 3 dni, ale tak cez pracovný deň, komu sa chce. Na Anime Feste som bol vlastne 24. a 25. sobotu a nedelu v máji. Neriešte prosím to, že je to už mesiac od toho, čo mám tu footage. Toto je actually veľa videí naraz a nechcel sa mi s tým zdrhábať. Chcem poďakovať hlavne ľuďom, ktorí prišli z minulého videa ohľadom Sekiro Shadow Die Twice, ktorí nám nazbierali strašne veľa odberateľov na YouTube kanál. Máme už cez 400 odberateľov a chcel by som, aby sme sa dostali určite aj na vyššie hodnoty. Lebo predsa len, ja viem, že väčšina ľudí, ktorí prišli na tento YouTube kanál, ani nie sú vlastne nie zo Slovenska ani z Česka. Je to z toho jednoho fuck-ass videa, ktoré som vydal tak 3 roky dozadu alebo 2. A z nejakého dôvodu mi to nazbieralo veľa odberateľov, ani som to nechcel. Čiže dalo by sa povedať, že som tak trošku obeťou vlastného úspechu, ale nevadí. No ale ja už to nebudem okecávať, tieto tu všetky somarinky, čo tu ja si pre seba hovorím. A užívajte si toto úžasné dobrodružstvo na Anime Feste 2025. See ya! Ešte predtým, než vlastne začal Anime Fest, tak sme mali taký jeden malý problém. A ten jeden malý problém je hneď tuto za mnou. Toto je prosím pekne parochňa, ktorá je celá robená z 3D tlačia. Je to respektíve Gokuho parochňa. Táto parochňa nebola veľmi jednoduchá spraviť. Pôvodne to malo byť veľmi jednoduché. Mali sme proste postaviť parochňu. Keďže to bolo dosť veľké toto, tak 2 ľudia na tom pracovali, ale keďže bola búrka, tak jednomu vyhodilo ističe a nemohol spraviť vlastne zbytok tejto parochne. Takže ja som vlastne ešte musel v sobotu, deň Anime Festu, dojsť do dediny pre tú parochňu. Ešte sme museli dorábať túto prednú časť, lebo tá predná časť není hotová. Tá časť, neviem či si to všimnete, to je mezera tam takáto. Takáto mezera, ktorá, to malo byť. No tu vidíte také, keď sa pozriete správne, vidíte takéto tu čiary. To je všetko vlastne tavnou pištolou, no proste je to roztopený plast a ten má byť vlastne tak spojený. Čiže táto predná časť, keby som s ňou narazil niekde na tom Anime Feste, ono by to proste odpadlo. No, čiže to bolo fakt hazard a to není všetko. Ja som mal ešte jeden problém a to je to, že to je sakra ťažké, pretože toto má asi tak 3 kg, čiže ja som celú sobotu a nedelu nosil na hlave 3 kg a to není všetko. Ono mi to tlačilo na hlavu, čiže ja som mal normálne celý Anime Fest ma bolela hlava. Našťastie som mal so sebou, tatko mal so sebou handričku, ktorú sme dali do toho, aby mi to zmäkčilo tú hlavu, aby ma to tak netlačilo. No, takže ma to dosť zachránilo pred tým, že táto helmica mi nespraví permanentný brain damage. Takže sme vlastne i prišli pre parochňu, prišli sme tam na Anime Fest so susedom, ešte behom tej cestičky na Anime Fest sme si spievali pesničky. So you think you can stone me and spit in my eye? Jesus.
Je slavná, každý má jí hračka. Je slavná, má plný mýti vypadá. Je slavná, a krásou svádí představa. Duchu jsem byl, ní doma sám. A dorazili sme na Anime Fest. Cool, isn't it? Nebol som tam ani tak 3 minúty a už sme začali, ty kokos. Zbieral som fotky, ty kokos. Fotka za fotkou. Hneď som sa odfotil s tamtým, s Hotline Miami, s Snehúrkou, ženskou verziou Sonica a Shadowa. Goku! Keď sa na to pozerám teraz, actually, this pick goes hard. Diego! Heisenberg. Ale nie, ten Heisenberg, ten z Resident Evil Village. Veľmi nice cosplay. Nico Robin a Nami z One Pieceu. Ale viete, čo ma fascinuje najviac? Koľko ľudí si actually tento rok so mnou odfotilo. Minulý rok, pokiaľ neviete, som bol Goku Black, jeden asi z najviac insane záporákov Dragon Ball Super. A ako veľmi veľa ľudí sa so mnou odfotilo, ale neodfotilo sa so mnou toľko ľudí, ako s týmto Goku Blackom. To bolo insane. Tam bolo sakramensky veľa ľudí, ktorí sa so mnou odfotilo. Keby som mal povedať môj rekord, koľko ľudí sa so mnou odfotilo za tie 4 roky, čo som na Anime Feste, Kiryu Kazuma je 0 fotiek, Goku Black je na 3. mieste, na 2. mieste je Goro Majima s tak 10 až 15 fotkami, čo si so mnou dávali selfiečka, a na 1. mieste je Drip Goku. Samozrejme tam bola aj veľmi nice cosplay Dia a female Josepha. A po prvej pol hodine som konečne našiel mojich homies. Tentokrát Jira a Thorin, ktorá minulý rok síce nebola ukázaná, ale poznám sa s ňou. Majú cosplay z hry o trúny a Mikin má ako... Musíme si priznať, Mikin má insane cosplay. Midru z Elden Ring, DLCčka, Shadow of the Earth 3. A nebojte sa, má tam v tom cosplayi ešte pár vecí, o ktorých poviem neskôr, alebo ukážem neskôr, pretože je to insane. Ten človek on robí veľmi unikátne cosplaye. Potom samozrejme som si dal fotku s týmto. Netuším doteraz, čo to je. Ja som si istý, že to znám, ale len neznám to zas tak moc. Práve teraz máme quest nájsť firekeeperku. Ale sorry, Mikin, ja som fakt úplne zabudol, že to si vlastne ty. Ja som sa nedíval. Kamo. Dobre, ale nedaj mi oné krs, prosím. Ja ten boss fight mám rád, hej. Midra. Čo vlastne bol Mikin včera? Včera si bol čo, Mikin? Lucifer. A Lucifer, a teraz v nedeľu budeš čo? Lebo ja tu tentokrát som aj nedeľu. Asi cíbil, nevím. To není úplně stejné. Aha, okej. Tak se jmenujte Kuroko Fungare. Jaký má dungeon? Jdeme. Tam je firekeeperka. Ale to tam
OK. Ale ja pôjdem s vami. Rozhodol som sa, že keďže som predtým strašne veľa rozprával, tak už to necháme len tak na pokoji a budem sem len dumpovať proste sem tam nejaké tie komentáre, ktoré k tomu budem mať. Ešte pred vlastne odfotením s Firekeeperkou som narazil na tohto Doffyho. Tak a dalo by sa spraviť, že aj ten Doffyho smiech? Joj. Pokus omyl. A taktiež som nafotil Jiru pri šermovaní s mečom. OK. Flashas, ideš. Real nice. Myslím si, že to je všetko. O môj bože. Z toho potrebujem fotku. To musí byť dosť nahol by sa cez to pozerať, ne? Přesto. Jak cez to vidíš? Hodně tunelovitě, jako takhle, jako tam velký do dírky, takže kdyby se tam dal takhle, takže vidím úplný prdlaj. Takže periferní vidění vůbec. Je to tvoj tata, že jo? Jo, ten v tom modrém tričku, áno. On vypadá jak nějaký low budget cosplay Steva. Však to som celú dobu hovoril. To bol ten zámer. My sme doslova, ja som mal aj storku na Instagrame, že pozeráme Minecraft, film s Minecraft Steveom. To má byť Kane? Vane. Ja som si hovoril, že to odniekaďal znám. V tom ani podľa mňa neskúšajú robiť kotrmelec, lebo to sa rozdrbe všetko. Anyways, moje fotku. Ja som to zabudol povedať na začiatku, ale keby ste chceli vedieť, že kde sú všetky ostatné fotky, všetky fotky sú na Instagrame, na mojom Instagrame, ktorý bude v popisku videa, aby ste vedeli. Tak vy sa zatiaľ majte a idem nájsť ten D4C. Odchádzam s autoritou. Jo, môžem fotku? Od Amy a Maria. Okay. Potom video. Prečo je tu najviac skillless postava Marvel Rivals a Wolverine, ktorý vyžaduje reálne skill? Hej, môžem fotku, prosím. To je geniálne. Oh shit, auta. Tieto figurky sú úžasné, kámo. Oh my god, it's my son. It's me. But I'm the better copy. Dobrý, mám to. Je to super, lebo ja som hral Deathwing a mňa to bavilo strašne. Takže ja by som si určite zahral aj ten Space Marine, aj Vermintide, je to strašná sranda. O môj bože, moje detstvo. Hej, môžeš nás prosím odfotiť? A ja som si tohto ani nevšimol, že tu máte že tu máte ten monument, neviem, jak sa to volá. Ja to volám proste dildo. A Beetlejuice. Isaac and his Isaac in a little Isaac. Môžem fotku? O môj bože. Toto je prosím pekne záznam z Osaky a oni nás vidia. Toto je insane. Tam je tá kamerka. Môžete pozdraviť. Toto ma prekvapuje. Wow, oni tam majú koľko? U nich je 17:44, tam musí byť strašná tma. Poslám vám srdiečka. Bye! Díky za fotku a nezabudnime Deltarune tomorrow. Správne. But I think you'll just man, you keep dying. You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. Now you just reset, each time I'll beat ya, but I'll always be right back here to meet ya. To fakt? O, Josuke, pardon, smyčka, máme fotku? Viktor!
me unfamiliar makings, worn out pigments, worn out makings. Môžem, hej, môžem s vami obidvoma fotku, prosím? Jo, a ty vlastne toto? Cosplayuješ Tony Starka? Jo, Tony Stark je to tak. Veľmi pekné. Jarvis clip that. Yes, Jarvis clip that shit. Stroke it at medium rate. Oh. To je ale glitch, to se stává. Pravidě, jo, prostě to unintended teacher. Ano, unintended teacher. Že Royal, jako nerad to tu pripomínam zrovna tuto na tomto Anime Feste, ale pamätáš si, keď si hovoril, že chcel si, aby Trump vyhral voľby? Yes. Lutuješ toho, že si to povedal? Ne, funniest shit ever. Čtyřikáčku, jako sorry, ale když si tam prostě pozval toho South African prezidenta a vy tam prostě viděli, jako, že ne, vy jste udělali tohle, ne, vy jste udělali tohle. Jako, to je jako taková úžasná komedie. To je nejlepší reality TV show, kterou kdy vytvořili. Nejlepší je, není to náš problém, nejsou Američani. Yes. What I've done, face myself. To je geniálne. Áno, ja si to... Áno, no to jazdí, toto je tá mačka. Kingdom Come Deliverance Rate 0. To je ptáček? Jira, ty si hral Kingdom Come, to je ptáček, alebo... To je Markvard. Markvard, aha. Ja už musím kurva hrať ten Kingdom Come. Dal by sa spraviť tá MVP poloha, že jak chytí tú kameru. No, aj to je dobré. Jo, ale v pohode. Kira, vedel by si nám povedať ten svoj speech klasický a... Môžu to skúsiť? No môžeš. 私も名は倉吉影、年々33歳、熟とこモーリを若なしゃ。A to je tak jako všechno, co vím, bohužel. Nevadí. Ale i tak, díky. You are welcome. Jo, to je fotik. No máš to, Ira, máš to. Nádherný. Čo? Chceš si taky vyfotit? No, ja už myslím, že jednu mám. Čo? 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 Ale ty taky hezký. Jako, nie som zvyknutý na husband cosplaye, ale toto je proste, toto je cool. Na Goku cosplay. Jo, ale jak sa hýbe tá hlava, jak sa hýbe hlavne tá pusa, to je úžasné. To mě úplně plábil gejstro na místce. Na panty, já si to můžu sundat právě. Cool. Teraz vyzeráš jak z FNAFka, reálne. Jak kdo to bude springsuit? Já doufám, že budu. Na pocket, na tu překážku hodně toho pocket, toho od Nintendo. Tak to jako mám kameru, co by to schovají. Jo? To je super. To si také svil? Jo? No. Úplně celé, já jsem si No, prostě... co si můžu dát jako do pokoje. Jo. Jakože obrázek. Díky moc. Jsem si říkal, máš rád Murder Drones a Mám rád, já to Real nice. Tak, když jsem to neměl. Joger. Jako, ja nie som úplne tento fanúšik furikov a určite niekedy sem tam hejtím, proste lajknem aj nejaké furry hate komentáre. But, keďže si Sonic fan, to ťa trošku redeemuje. Dobre, Utrhnutí vlásek. Jenom jeden, ale za stres. Aby si to pamatoval. Ale ne v pohode. nemusíš dát tvůj... Good ass midlaner a na hovno jungler, úžasné kombo. Áno, som to zase ja. Dúfam, že tie vlasy dokážu spraviť 360 jak v anime, že proste Jessie sa otočila na stoličke a mala vlasy v tej istej polohe furt. Ja si myslím, že oni sa nehejbú. Ano. Jedna vec, Círa, málo ľudí toto vie, ale Henia ja dokážem spraviť dať nohu. Aha. Cože? Koukni. Ha? To reálne ja takto dokážem. Jak? Jak to děláš, vole?
Kámo, ty vole, ty jsi nechutnej. To je strašný. Kámo, jak to děláš? Ty vole. Hej kámo, to je mega hnusný, kámo, co děláš. Prosím tě, vystřihni to. Já to vystrihnem, ale vážně si kupuju za... No, koupil. Jo. Nebyla jsem u něj, to bude ono. Já jsem ho tam nechala, jsem myslela, že... A je to nějaké oné vzácné, alebo také voláčo? Ne, ale jako takhle, měl jsem tam mix docela, mám to jako docela těžký, takže jako jo, ticho už. Ukáž. Real nice. Tak už tu asi ostane iba Zero a Torin. A Tutel. To je stejný chat. Ale som rád, že nie som jediný, kto ešte používa Messenger. To používají všichni, ne, snad. No my sme úplne podľa mňa zabudli používať Messengeru na naše, lebo od tej doby, čo máme Discord u nás, tak ho nepoužívame. Jste Maďaři všichni, ani se nedivím. Messenger. Oh my god. Takhle, jste všichni Maďaři, takže se nedivím, ale zase na jednu stranu Messenger jako už je starší, takže to, že se zase lidi přemýšľují na Discord, chápu, no. Yes. Na druhou stranu mě třeba přijde jako Messenger jednodušší na tu rychlejší komunikaci. Takže toto je akože zázvor a môžem to dať do čaja, hej? Jo, ale jakoby je to posypané zázvorem, zkus to. Takový ten nepříjemný ocas tam je potom. No, je. Když to cítí. No, jako právě, že, ale říkám tohle, že je to dobrý do čaje právě. Když si to tam rozpustíš. Jako je to cítit tak kunda, ale... Já to čechám. Keď sa Mikin dozvie o tých oných oreškoch, tak bude len taký, jak nebo... Počkej, ale to je celé tohle plako. Ale keď sa o tom dozvie, tak on bude jak Davy Jones na konci Pirátov z Karibiku, že Proklínám tě. Teď se mu jenom vysměje. Ten se mě vysměje, ale... to je jak sušené ovocie, už to není zázvor. To už není zázvor, to je v pohodě. Dobré. To je normální. Je to dobrý? Very nice. A poslední, co mám, ale je to mix. Je tam mix. Takže si veme od každého něco. Čo to je? Čo to má byť? To zelené je wasabi, tak na to bacha. OK, to žlté. To žluté taky to pálí, ale míň o dost. A to hnedé? No je prostě jsou to takový, je to takový pálivý mix. Sure. OK, skúsim. To je takéto sweet chili. To si dá další. Teraz to žlté. OK, ten žltý je taký v pohode. Nepříjemný. Já jsem hodně citlivá na pálivý, já nesnažím pálivý. Mně stačí, že to bylo malinko pálivý, mě z toho pálí celá držka. Ježiš, to mi pripomína, jak sme s kamarátmi pôvodne... Oh shit. Jak sme s kamarátmi chceli pôvodne urobiť video, kde testujeme, že pálivé jelly beans a skončilo to tým, že my sme, to mala byť ruleta, že proste mal som začať tými najslabšími a potom tými najpálivejšími. Lenže tam bol ten disclaimer v tom, že tá najmenej pálivá a tá najpálivejšia vyzerali úplne rovnako. Čiže ja som jediný dostal z Carolina Reaper, z nás troch, čo sme to dali. Kámo, no počkej si v létě, až si dáme tu pizzu. Jakú pizzu? Řekni mu to. V speciálce jedný, na zajišťovnou, už je tady, tak dělají pizzu cože tam všechno je? Právě, že Carolina Reaper tam je na to. No to je pizza Carolina Reaper totiž. A ještě něco tam je. Ne, to není, myslím. Jenom ta Carolina právě. No. Že to, on už to měl jednou. Já už jsem to měl jednou a vole, jako takhle, v hubě se to dalo. Když tě to pálilo v hubě, tak se to dalo. Jenomže když ses pak probudil a šel na velkou, to fucking bolelo jak svině. No to jako... A Miky chce taky zkusit. Mě bolelo šíleně břicho. Seděl jsem na tom hajzlu 3/4 hodiny. S tím, jak to chce zkusit i Miky. No. Závěk tomu tu neděli po Windrose. Dobre, tak... Bet, OK. Ja sa k vám kľudne pripojím. Disclaimer. Nebol som tam, pretože som fucking bol v Itálii. Ale teraz bude aký kon, takže
Možno, actually, keď teraz rozmýšľam na to veľmi pálivou pizzou, možno free content, pokiaľ chcete, aby sme vyskúšali Carolina Reaper pizzu, like and subscribe. For the Emperor. Battlefront 3. Jako, teraz riešime one Sabaton and Windrose a takéto, ale jako taká jedna zábavná aktivita je proste, že keby si mohol dať na Mount Rushmore, tam, kde sú tie 4 americké hlavy, hoci koho iného, koho by si dal? Já se bojím, co řekne, já se reálně bojím, co řekne. No tak já bych tam asi Otto Bismarcka. Otto Bismarck. OK. Já úplně čekám, že mi vypadne jedno jistý jméno. A já na to čakám. No tak jako potom bych tam dal asi Petra Pavla, samozřejmě. A pak bych tam dal Napoleona. A dal bych tam ještě Abrahama Lincolna. Dobre, ale je to lepšie, než čo som si myslel. Ja som čakal, že povieš. Počkej, čekal, že řeknu rakouského malíře? Jo, rakúsky maliar, Pol Pot, Ho Chi Minh a nejaký ešte iný. Stalin napríklad. Počkej, ukážeš to ešte raz, nech to mám na kamere, jak to svieti. K tomu treba pridať potom to video, jak Midra, proste niekto sa edituje, že to má tu proste tie duhové farby. Určite nejaký taký mod je. Leon! Potom my sme sa zase vydali, pokračovali sme tam, zase chodili po okolí a jeden si tam so mnou chcel sa odfotiť. A Royal tak trošku si omylom zapal mirroring mod, takže som ho za to musel mierne zdrbať. Ale reálne si Royal zapol na mojom mobile selfie mod pri tom fotení, jak? Jarvis, walk away with shame. Clip it, ship it, leave it open. Let the mouse lick it. Nemôžeš mu dať wasabi, nemá nijak cez čo si to Strč mu to do hlavy, no. Tak má doslova jako černou díru místo hlavy, to nějak jako půjde. Ale teďka tam budeš čekat ten prach pálivej. Tam pridám ten distort Minecraft sound effect žuvania. Je to tvoje, žer si to ty prostě. Ale já jsem to pochlubit tak šikovně, jsem bojebal toho Vietnamca, co se snažil bojebat mě. Což je dobře. Což je jenom dobře. No a ja som Vietnamcovi miesto poprosím jedný rezance povedal poprosím jedný lezance. Jako to souhlasím. Ja ukážem Mikinovi tú svet s tou nohou. Jo, ukáž mu, hej, ukáž mu to. To chci Hey Mikin, watch this. To fakt. Na nohy se podívej, vole. To je nechutný, kámo. Jo, ale on je jako toto, on nekrčí ty nohy. Ježiši Kriste, co je s tebou špatně? Jako skrčení nohou to nedám, no. On to dává normálně. No jako, já to taky, tohle. Ne. I vole, to je hrozný. Počkej, já se přidám za tebou. Jesus Christ. Toto je špeciálna škola? Já vím, že jednou... Tohle musí přijít až semka. Počkej, já jsem to uměl dřív. No, ale už nejsem tak mobilní, no. Wobly. Oh, you got the, ukáž to. You got the fucking, Shaw. Hekari. Oh, Shaw. Mikin, mne sa zdá, že ti niečo spadlo. Tuto, potom. Slovenská zruka. Ale keďže by už začalo zapadať slnko, tak už sme museli bohužiaľ odísť, tak sme odišli do západu slnka. A to bol koniec prvého dňa. Psych! Keďže som to nechcel, aby to bolo také krátke, tak sme išli ešte na Anime Fest After Party!
idem natočiť vlog, čo? Druhý deň, to už bol len taký chillec. Nafotil som sa tam najviac, čo sa dalo. Všetky fotky, jak už som povedal, sú na Instagrame predstavené. A crazy vec bola tá, že až v druhý deň začali chodiť všetky tie najväčšie waifus zo seriálov a tohto. Bola tam Raven's Teen Titans, Hyňara, veľmi dobrý cosplay námi z One Pieceu a o môj bože! Samozrejme tam boli aj nejaké mužské waifus pre niektorých, napríklad Gojo. Pre niektorých tak trošku americká verzia Geto Suguru. Bang, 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 pull my devil trigger. Nice Raiden cosplay. Ešte som si dal spraviť na pamiatku takú velice peknú fotku pri takej čínskej bráne. Veľmi pekná, som na ňu hrdý. A ja myslím, že reálne, že tam nejakú solidnú waifu nenájdem. Môj pôvodný cieľ bol nájsť jednu waifu a to bola Revis Black Lagoon. Ale čo som ja našiel, bolo oveľa lepšie na waifu, než to, čo som mal v pláne. A to bolo všetko. Keďže to bol už posledný deň, tak sa veľa vecí tam už uzatváralo, museli pozbierať stoličky, pozbierať všetko vybavenie, čo tam mali, karavany pozatvárať a všetko možné. Odfotil som sa ešte pred východom. Samozrejme, aj keď som bol ty kokos už dávno z Anime Festu, tak ľudia stále chceli so mnou fotky. A došli sme domov. Dali sme check-out na hoteli, nastúpili do auta a 2 hodiny išli domov. A to je Anime Fest. Chcem strašne poďakovať ľuďom, ktorí so mnou boli na Anime Feste a ľudia, ktorí sa so mnou nafotili pre toto video. Taktiež chcem poďakovať veľa ľuďom, ktorí súhlasili s tým, že chcú byť na kamere. A taktiež chcem poďakovať veľa ľuďom z Mikinovho serveru, ktorí prišli na tento Anime Fest, aby som nemal iba surovú footage, ktorá by bola o ničom. Taktiež sa chcem veľmi ospravedlniť za to, že toto video bolo set sakramensky oneskorené. Viem, že už je to asi 2 mesiace, možno aj viacej. Dúfam, že to stihnem toto video do konca mája. Dúfam, že mi ospravedlníte to, že toto video fakt trvalo dlho. Mal som teraz poslednou dobou trošku ťažké tie mesiace. Predsa len mal som 1 mesiac teraz strašne ťažký, pretože sme mali písomky. Potom som ešte samozrejme mal dovolenky šelijaké po Itáliu. Lignano Sabbiadoro. Táto footage je akože druhý záznam, pretože ten prvý záznam som mi pokazil. Je tu toľko chujovín, ktoré by som mohol povedať, o čo sa zápelom tohto celého dialo, ale za jedno tá najviac dôležitá vec, kvôli ktorej toto video bolo zdĺhavé a preto ste na ňo dlho čakali, je preto, lebo som fucking lenivý. A taktiež ma to kinda blamujem kamarátov, ktorí ma nutili hrať Steel Brain Rot. Ale nie, môžem si za to ja. A priznám si to ako chlap. A priznám, že to trvalo dlho. Zase chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí na dnešnom Anime Feste boli. Dúfam, že sa s vami uvidíme aj na budúcom Anime Feste. A že príde ešte viacej ľudí na túto akciu, aby som mal viacej footage. Linky na všetkých ľudí, ktorí boli v tomto videu, vám dám do popisku videa. A keby som nejaký link vynechal, môžete mi ho napísať, ja ho tam pridám. Díky moc, že ste tu so mnou boli. Ak sa vám video páčilo, znechajte like, odber, dať zvonček. A keď chcete aj pozitívny komentár, a že chcete ďalšie takéto videá, ja sa s vami lúčim a čauko.一面山海呀，风呀风风东北，心中的太阳是冒头东北。